Ak miluješ moči, tak nevypínaj toto video. Sľubujem ti, že tento recept budeš milovať. Ako prvé si urobíme cesto na moči. Budeme potrebovať lepok z ryžovej múky, kukuričný škrob, práškový cukor, maslo a mlieko. Do misky si dáme 100 g lepku z ryžovej múky, 20 g kukuričného škrobu, pridáme 20 g práškového cukru, premiešame a nakoniec pridáme 180 g mlieka. Premiešame, aby sa nám všetko krásne spojilo. Ja si do cesta pridám ešte gelové farbivo, aby som mala moči krásne farebné. Cesto má byť takéto riedke. Cesto na moči máme hotové. Teraz ho ale musíme upiecť. Misku prikryjeme fóliou a šparadlom do nej urobíme malé dierky. Toto je moja obľúbená časť. Cesto na moči teraz dáme na 4 minúty do mikrovlnky na plný výkon. Máme upečené, teraz do ňoho pridáme maslo, vypracujeme si z neho krásne, nelepivé a elastické cesto. Dávame si pozor, miska aj cesto je extrémne horúce, aby ste sa neopálili. Teraz do horúceho cesta pridáme 12 g masla. V ceste sa nám maslo krásne rozpustí. Ja si zoberiem na pomoc vidličku a teraz potrebujeme toto maslo zapracovať takýmto spôsobom. Keď bude cesto mať príjemnú teplotu, tak si ho môžeme zobrať do rúk a vymiesiť ho v rukách. Dám si rukavice a cesto vymiešam ručne. Aj keď sa tento recept môže zdať veľmi zložitý, tak je to naozaj veľmi jednoduché. Keď sa naučíte týchto pár základných krokov, tak moči viete pripraviť do 15 minút. Cestičko máme krásne vymiesené. Dáme ho do sáčku, do chladničky. Cesto určite nechytajte rukami, lebo budete celý špinavý. A ideme na krém. Naše moči budeme plniť šľahačkovým krémom s čerstvými jahodami. Dám vám malý tip, ako nikdy nepokaziť šľahačku. Do misky si nalejeme 200 g smotany, prisypeme 20 g kryštálového cukru. Šľahačku teraz vyšľaháme, ale pozor, šľahajte len do nejakých 70%, potom si šľahačku domiešame ručne. A teraz do nej pridáme nakrájané jahody. A náš krém do moči je hotový. Odložím do chladničky. Tu mám cestičko z chladničky a teraz ho ideme vyveľkať a naplniť. Budeme potrebovať moči cesto, malú myštičku, valček, kukuričný škrob a košičky. Cesto je stále dosť lepkavé, pomúčime aj z vrchu. Rozdelíme na 6 častí. Zoberieme si jeden trojuholníček, cestičko rozvalkáme, dáme do myštičky, plne ho nenaťahujeme, jemne pridržíme, pridám ešte jahodový džem, ideme pekne po bokoch a zbierame cestičko, odstrihnem a premiestním do košičku. Toto domáce moči je dokonalé. Dole do komentáru mi napíšte, aký recept by ste chceli na budúce. Ahojte!